Ja vás vítam pri dnešnom videu. Vlastne čo by som chcel povedať je nejaké zhrnutie prvého reprezentačného zrazu, na ktorý v podstate mohol prísť úplne každý, kto chce ísť na jeseň súťažiť. Došiel som tam a konečne normálna cesta. Na 12. ako boli muži, vždycky majú muži aj ženy stanovený čas, kedy tam majú prísť. Otočím druhýkrát, pretože nevšimol som si ja v prvom, keď som to točil prvýkrát, dúfam, že teraz to nebude počuť, tak tam plieskali dvere 12 minút v kuse, tak som mal nervy, že mali byť dopredu zaregistrovaní pod nejakým klubom a mať zaplatený členský poplatok, aby ste mohli súťažiť. A o čo ide, tak vlastne snažíte sa dostať ako keby do reprezentácie, do toho najúžšieho výberu a v závere sa kvalifikovať na majstrovstvá Európy alebo majstrovstvá sveta na kvalifikačnej súťaži. A vlastne tieto zrazy sú k tomu dobré, aby si vás pozreli, aby vám povedali nejaké vaše slabosti, o ktorých možno už viete, alebo aj také, o ktorých neviete, čo treba zlepšiť a čo je dobré, napríklad, že v čom ste dobrí. 12. to začalo, na pódium sme sa dostali nejakých 12.30. Odpozovali sme, však tu vám hodím videjko. Ale som prekvapený, že sme nešli všetky pozy, napríklad ako štvrťobratý, chrbtový sval široký spredu a ešte nejaké pozy sme tam vynechali, tuším, ale však to nevadí, to je proste ich rozhodnutie. Tak sme odpozovali, potom sme šli dolu z podia, potom išli muži a oni nám povedali, že nikam nemáme ísť, tak tam všetci ostali. Vlastne, čo znamená význam oni? Tak oni, ja myslím teraz ako títo reprezentační trenéri, dá sa povedať, tak si spolu sadli a urobili výber, ktorý je pozvaný aj na ďalší zraz a povedali týmto niektorým z nás všetkých, že máme ostať na ako keby osobnú konzultáciu s nimi, ktorá prebiehala potom, čiže keď za hodinu neskôr, tak začali tie osobné konzultácie, toto býva väčšinou veľmi zdlhavý proces, ale podarilo sa mi byť jeden z prvých a rýchlo to vybaviť. Samozrejme niektoré veci, ktoré sa povedia za zavretými dverami, tak tam aj ostávajú, ale čo som sa dozvedel, alebo čo som ja vedel, ale vám to môžem povedať, je, že mi povedali, že mám adekvátnu šírku chrbta na svoj vek a že najlepšie by bolo, keby zapracujem na tých nohách, ale samozrejme sme riešili, že teda čo by som súťažil, keď už som prišiel na takýto zraz. Skrátke na majstrovstvách sveta je kategória do 20 rokov, ktorá sa volá Classic Games. Čiže je to v podstate Classic Physique, ale je to do 20 rokov, keď je veľa závodníkov, tak nie do 23, ale do 20. A ja mám 19 rokov, takže by to bolo úplne optimálne pre mňa. A ešte tým, že majstrovstvá sveta sú v Santa Susaniče hneď vedľa Barcelony, tak tam príde veľa závodníkov a tú kategóriu by mali otvoriť. Čiže zatiaľ mi hrajú tieto fakty do karát. Čo si myslím o konkurencii? Vlastne to, čo si myslím o konkurencii, je úplne ako keby nepodstatné, pretože to ma žiadnym spôsobom nemôže ovplyvniť tá konkurencia, keby sa vedľa mňa postavili Chris Bumstead na to pódium, tak ja stále musím ísť to svoje, pretože to mi nezlepší formu, že sa budem sústrediť na to, kto je proti mne, ale to mi môže proste len poškodiť formu alebo akýmkoľvek spôsobom nastavenie hlavy. Takže, ale boli dobrí chalani. No aj keď som z začiatku vošiel, tak som myslel, že sa otočím na pete. Tam boli sami nenaturálni atleti, ale to boli muži. A vlastne tak to sa vec má v tomto športe. Však ale to všetci viete, to nie je žiadna novinka. Toto bol taký prvý zraz, kde mohol prísť každý a potom už si pozývajú do tých ďalších zrazov. Ja som dostal pozvánku na ten ďalší zraz a myslím si, že je to zaslúžené, ale tým pádom sa moja práca nekončí, aj keby ma nepozvali, tak by som makal stále takisto. A ďalší zraz je za mesiac, tak uvidíme, čo z toho bude. Auto piče. Na ako sa cítim, ten X out. Už na X out v podstate do súťaže. Som troška hladný, ale snažím sa byť pozitívne naladený. Som rád, že vidím veľký progres každý týždeň, to ma dosť ženie dopredu. Ale dnes som bol strašne slabý, teda dnes, včera vo fitku večer. Som 7 hodín za celý deň šoferoval, som šiel do fitka a som bol slabý jak skurvené hovno. Nech ti nejebe zrovna dnes, som si zobral do fitka auto a nie loď. Že sedenie nie je unavné.
Ja to počítam ako kardio. To je všetko. Potom som šiel zo zrazu, za 2 hodiny vybavený, čo je úplne že jeba na tieto zrazy, pretože to býva oveľa dlhšie. Šiel som do Trnavy, zo Šurán to bola nejaká ďalšia hoďka. Tam som si kúpil toto tričko. Aj keď zase to by som nemal asi hovoriť, pretože to není tričko pekné ženy. Ani všetky pekné ženy. Ale to mám tu v batohu. Takže všetko sa kompenzuje nejakým spôsobom. Ak sa vám video páčilo, môžete dať like, odber, kúpiť si tričko, čo len chcete. Peace.